Oslovili ma mladí ľudia, ktorí chcú pre toto mesto niečo urobiť a jednak aj mladí, aj starší ľudia. Keď vidím ľudí, ktorí jednoducho sami prídu, že chcú niečo zmeniť v tomto meste, že chcú upraviť svoje životné prostredie, tak to človeka vždy poteší. A aj v budúcnosti, teda napríklad tu v Dubnici chýbajú mladí ľudia, alebo nemajú priestor, aby sa mohli k určitým veciam vyjadrovať, tak práve touto aktivitou možno sa naštartujú a získajú nejaké znalosti, zručnosti, budú sa podieľať pri rôznych kultúrnych aktivitách a naše mesto bude krajšie. Tak my sme sa do tohoto projektu zapojili z dôvodov, že tiež nie sme ako spokojné s niektorými vecami, akože aj občania nie sú niektorí spokojní, čo sme sa pýtali. Máme tu návrhy napríklad na... Že všetko je tu rozkopané, je tu škaredé námestie, neopravené ihriska.